Príjemné nedeľné popoludne vám želám, milé dámy, vážení páni, dievčatá, chlapci, detičky, aj seniory. Vítajte v kultúrnom dome v Bidovciach na 27. ročníku celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky solistov tanečníkov v ľudovom tanci Šachová ostroha na krajskom kole pre Košický kraj. Dnes sme sa tu stretli, budeme na javisku vidieť spolu 30 tancov, 15 v prvej časti, 15 v druhej časti, ktorých všetci tanečníci, či už solisti alebo páry, budú chcieť ukázať svoje tanečné majstrovstvo. Budú sa snažiť čo najviac sa prispôsobiť tomu obrazu, ktorý nám zachovali nositelia tradícií, či už vo filmových, televíznych alebo iných záznamoch, a ukázať, že dnešní mladí tanečníci dokážu nasledovať svojich predchodcov a naučiť sa tancovať aj podľa starých ukážok, ale dať do toho aj niečo svojho súčasného. Toto podujatie pripravuje Kultúrne centrum ABOVA. Dominika Častová a jej kolegovia sa snažili všetko dnes pripraviť tak, aby ste všetci boli spokojní. Samozrejme po tej stránke organizačnej. No a či budete spokojní so svojimi výkonmi, to už bude rozhodovať porota. Ale skôr ako vám ju predstavím, rada by som na pódium pozvala starostu obce Bidovce pána Pavla Azariho, pretože obec Bidovce je spoluorganizátorom tohto podujatia. A ja som rada, že pán starosta, ktorý je vo svojej funkcii nováčikom, môže aj takýmto spôsobom privítať všetkých folkloristov z Košického kraja. Ďakujem. Vážená porota, vážení súťažiaci, páni muzikanti, vážení Bidovčania, milí hostia, dovolte mi, aby som za jarku starostka obce Bidovce privítal v sále Kultúrneho domu Bidovce. Súťažiacim chcem popriať veľa úspechov, porote dobrú ruku pri hodnotení a nám všetkým krásny umelecký zážitok. Ešte raz, vítajte v obci Bidovce. Dnešnú súťaž určite všetci veľmi dobre poznáte, lebo za 27 ročníkov si získala naozaj obrovský okruh priaznivcov. Aj keď vznikala ako regionálna súťaž, ukázalo sa, že práve tento druh skúšania a porovnávania tanečného majstrovstva Slovensko potrebuje a sme radi, že naša súťaž vznikla tu na východe Slovenska v Dlhom Kľčove, kde každý rok aj koncom mája vrcholí v celoštátnom kole. Tak všetkým držím prsty, aby ste sa tam dostali, ak nie ako súťažiaci, tak ako diváci a videli tie najlepšie výkony. Celoštátna súťaž má postupový charakter, je dvojstupňová, my sme na tom základnom kole na krajskej prehliadke, z nej postupia najlepší do celoštátnej v troch kategóriách. Kategórii A, to sú tanečníci a tanečníčky interpretujúci tanec podľa nositeľov tanečných tradícií. Tu môžu súťažiť solisti a solistky a páry alebo trojice a v tejto kategórii majú aj povinný tanec. V tomto roku je to pre páry a trojice rozkazovačky z Podpolania a pre páry Goralsky zo Suchej hory. A samozrejme, že potom tancujú aj voliteľný tanec. V B kategórii sú tanečníci interpretujúci regionálnu tanečnú tradíciu z regiónu, z ktorého pochádzajú alebo v ňom dlhodobo pôsobia. No a C kategória, alebo D podľa starého D ako deti, to sú interpreti ľudového tanca od 10 do 16 rokov. Výnimočnú kategóriu tvoria nositelia tanečných tradícií, ale to je prehliadková kategória, s ktorou sa stretneme určite v celoštátnom kole, prípadne pri prehliadkách vo východnej a na ďalších festivaloch. Dovoľte, aby som vám predstavila porotu. Jej predsedničkou je Katarína Babčáková, metodička, etnochoreologička, pracovnička Národného osvetového centra. Tanečníci veľmi dobre poznajú, rovnako ako Slavomíra Ondejku, pedagóga tanca na konzervatóriách v Košiciach a v Nitre, ktorý spolupracuje s mnohými folklórnymi súbormi, choreograf. No a tretím členom poroty je Bohdan Baláš, profesionálny tanečník, pedagóg tanca, ktorý pôsobí v Maďarsku. Ľudovú hudbu predstavím takisto, pretože od nej veľmi záleží, aký výkon podáte, ako vám zahrá pod nohy a ako sa vám bude dobre tancovať.
Stojí pred vami ľudová hudba Železiar s umeleckým vedúcim Matúšom Ondrušom. Na pódiu sa vystrieda aj niekoľko ďalších hudieb, pretože niektorí z tanečníkov prišli aj so svojou vlastnou hudbou, takže tých predstavím potom v priebehu našej súťaže. Všetky úvodné informácie teda máme za sebou a ja v tejto chvíli pozvem na pódium prvého tanečníka, je to Áron Krištof z Trnavy, je to člen mládežnického folklórneho súboru Borošťan, ktorý súťaží v kategórii deti a mládež od 10 do 6 rokov. Bude tancovať pomaly a rýchly čardáš z Vidoviec podľa videozáznamov, tance Maďarov s vplyvom okolitej slovenskej tanečnej kultúry, pomalá a rýchla časť, všetci tanečníci, ktorí tieto tance poznajú, vedia, čo môžu očakávať. Tešíme sa, toto je Áron Krištof so svojou partnerkou. Súťažiaceho v kategórii C, teda deti a mládež od 10 do 16 rokov. Budeme vidieť tance
stanečnej oblasti Gemerskej, vášvári verbung, pomaly a rýchly čardáš podľa nositeľov tradícií pána Lajoša Mezeiho. Uvidíme teda tanec Maďarov na Gemery, ktorý sa skladá z niekoľkých častí, z palicového verbungu, pomalého a rýchleho čardášu, foxu. To všetko obsahuje tento tanec. Počkáme, kým si porodcovia dokončia poznámky k prvému tanečnému páru. Tak poprosím, nech sa páči na pódium Bence Álmoš Radin so svojou partnerkou.
súboru s Andojkým tancovali Čardáš Vidoviec, ale im k tomu ich ľudová hudba. Opäť sa vráti ľudová hudba Železiar, ktorá bude sprevádzať štvrtý tanečný pár. Pripraví sa Silár Padin a Hana Kováčová z folklórneho súboru Borošťan. Opäť tanečníci v kategórii C, teda deti a mládež od 10 do 16 rokov, budú tancovať opäť Čardáš Vidoviec, pomaly a rýchly, podľa videozáznamov, ktoré má súbor k dispozícii. Uvidíme teda základné prvky, ktoré sa používajú v obidvoch častiach, dvojkročku, krútenie páry, vytupávanie cifier. To všetko patrí k typickému vidovskému čardášu. Uvidíme ho aj o chvíľočku v podaní ďalšieho tanečného páru. Poruka má predchádzajúce oznámky zapísané. Poprosím Silár Badin a Hana Kováčová. Prichádza potom Zoltán Timár a Saskia Vereš. Thank you.
Ďakujem bol pán Dunár, Osmanský Obereš, tancovali Čardáš z Gemera. Tanečníci Mládežníckeho folklórneho súboru Borošťan boli na pódiu pred chvíľočkou, ale prídu aj v tejto chvíli, keď trošku starší, toto už budú tanečníci z kategórie A2 podľa nositeľov tanečných tradícií, páry a trojice. Bude to Bálin Krištof a Iveta Repášiová. Ako som už povedala, tanečníci folklórneho súboru Borošťan, ktorí si ako súťažní vybrali tanec Pomalý a rýchly čardáš z Podzoboria. Párový tanec Maďarov z oblasti Podzoboria, ktorý bol zvyčajne sprevádzaný gajdami, ale neskôr aj duslovým sprievodom s napodobnením gajd. Tanci prevládajú improvizačné tanečné prvky, dvojkročka, podupové motívy a párové točenie. To všetko uvidíme už o chvíľočku, keď príde na tanečný parket alebo na pódium. Ďalší tanečný pár, počkáme, kým si poruka dokončí poznámky a môžeme privítať na pódiu. Tento tanečný pár mal Krištof a Iveta Repášiová. Thank you.
Bartovi a váľali spod kolenia. Aj v tom ďalšom tanečnom súťažnom vystúpení ostaneme v tejto oblasti, pretože uvidíme šatkovi a rozkazovačky z Očovej. Tam tancovať príde členka folklórneho súboru Hornát Ivana Stujová, preto aj sme na pódiu ľudovej hudbe, ktorá bude sprevádzať pri tancoch z lokality Podpolianskej. Pramenné materiály sú z výskumu Slovenskej akadémie vied z roku 1951 zo záznamov československého filmu, ktorých tancuje solistka folklórneho súboru Očova Margita Nosáľová. Bola aj členkou Sľuku a práve podľa týchto filmových záznamov sa Ivana Stujová pripravila. Uvidíme ženský solový tanec improvizačného charakteru, tak ako sa tancoval v Očovej. Ivana Stujová, folklórny súbor Hornát, šatkový a rozkazovačka z Očovej.